Takže je 17 hodín. Dovolte mi, dámy a páni, aby som otvoril dnešné obecné zastupiteľstvo. Vítam aj občanov, ktorí prišli na zastupiteľstvo, pána prednostu, zapisovateľa určujem pani Mešťankovú. Ako overovateľov zápisníc navrhujem pána poslanca Hlaváča a inžiniera Budaja. Rovnako týchto dvoch navrhujem do mandátovej a návrhovej a volebnej komisie. Prosím, hlasujme, kto je za. Nikto sa nezdržal, takže jednomyselne boli schválení. Program obecného zastupiteľstva ste obdržali. Tento program by som rád doplnil o bod 3.1 správu z finančnej kontroly pána hlavného kontrolóra a 8.1 kúpa pozemku doktor Dráb, tam došlo po zapomeniu zaradenia tohto bodu. Chce niekto doplniť niečo do programu zastupiteľstva? Moment. Poslanci majú. Ak môžem sa prihlásiť? Nech sa páči. Dnes ráno sme obdržali žiadosť pani Hartmančíkovej. Navrhujeme zaradiť ju do programu. Prvý návrh. Ďalší návrh je teda k bodu 6. Informácie o plne rozpočtu. Neprišli žiadne materiály konkrétne od pána hlavného ekonóma. Iba tie, ktoré prišli od neho, to boli v podstate bod doručený 12. augusta mailom 8.41. Takže väčšinou boli zaslané výkazy o plne rozpočtu k 36. Tieto materiály neboli zaslané. Čiže myslím si, že tento bod je zbytočný, nemáme sa k čomu relatívne vyjadriť, keďže dostaneme nejakú informáciu o plní rozpočtu a nemáme už čím porovnať, takže navrhujeme bod 6 vyradiť. Pán prednosta. Môžem k tomuto bodu. Je tam zhrnutie celkového od 1. až do 31.6. celé rozpočtové obdobie v tom prvom rozpočte ako takom. Potom sú zmeny výdaje a príjmy, to je ďalšia položka. A potom sú ešte samostatné, čo ste požadovali, vyhodnotenie tých zmien. Všetko tam je. Celý pôrok. Minimálne toho pôrok a dokonca je tam ešte aj 8 mesiac. Ja som si veci pozeral. Ja ich tu mám. Môžem ich predložiť, no. Môžem si ich pozrieť? Dobre. Môžem poprosiť krátku prestávku 2 minútov, ja si to len pozriem. 2 minúty. Pán Balaš, zatiaľ čo by ste chcel? Ja by som chcel, aby bolo normálne zastupiteľstvo prejednané táto moja vec. Nie len tak bokom. Všetky veci sa prejednávajú štandardne. Lebo ten, kto má konať, nekoná, doteraz to není ukončené. Tak chcel by som, aby sa o tom prejednalo. Len ja to môžem dať ako návrh na doplnenie do... Môže byť, lebo je to úradná listina, je. Dobre, len to je zase ten problém s tým susedom. Áno, človek, ale ktorý... ste sa dohodli. Človek, ktorý má konať, on to má skontrolovať. Človek, ktorý má konať vo veci, skontrolovať, či boli splnené podmienky, alebo... Tam nemali byť aké splnené. Nemali byť aké tak splnené. Tak si to prečítajte. Dohoda bola dohoda. No ja si to prečítam. No len si to prečítajte. Není to problém. No tak si to prečítajte. Dobre, nechajte tak. Je vždy jeden problém, že záleží, aký deň to posudzujete. Raz je to OK, potom to OK není. Ja neviem, čo sa tam stále deje, ale budíš. Dobre, toto sa bude riešiť v rámci komisie. Je to úradná listina. Ja to nespochybňujem, absolútne to ja nespochybňujem. Dobre, takže máme... Ja som není policajný orgán. Nepotrebujem konať. Tak tam nemáte čo v komisii hľadať. Aj to je pravda. Na budúce tam už možno nebude. Ak pán Boh dá. To vám prajem, aby si tam neboli. No nevadí, budete tam vy napríklad. Vôbec do veci sa nevyznáte. Za to vy sa vyznáte moc dobre, nech sa páči. Tak kandidujte. Dobre, ukončíme túto diskusiu. Je teda návrh doplneného programu, ktorý som predložil. Inžinier Pecúš chce, aby sa tam dala žiadosť pani Hartmančíkovej. Ja si myslím, že žiadosť pani Hartmančíkovej sa môže dať do najbližšieho zastupiteľstva, lebo tu treba ísť pozrieť, ako sa veci majú zamerať to, či je to na obecnom pozemku, či to nie je na
obecného pozemku. Neviem, o čom chceme teraz diskutovať, keď žiadosť bola doručená dneska po 9. a relevantné fakty k tomu nemáme. A ďalej žiada vylúčiť bod 6. Ja chcem teda dať hlasovať a prosím poslancov, aby sa priklonili k pôvodnému programu, tak ako bol navrhnutý s doplnenými 2 bodmi, pán Dráb a správa starostu z finančnej kontroly. Hlasujeme o prvom programe, ktorý som predložil. Kto je za, prosím? 5, kto je proti? 4. Takže 4 proti 4. Máme, myslím si, že je tu Žilka. Máme pase, takže buď môžeme rozpustiť toto obecné zastupiteľstvo, alebo Pán starosta, môže faktickú poznámku? nech sa páči. Dajte hlasovať o prvom návrhu programu, dajte hlasovať prosím o druhom návrhu programu. Dobre, dávam hlasovať o druhom Aby to bol košer. Áno, o druhom návrhu programu, kto je prosím za. Ale bavíme sa o tom, že naraz všetky tie zmeny, ktoré chcel? Áno. Kto je za? Kto je proti? Situácia patová. Takže nemáme program. Kde sú len schválený program obecného zastupiteľstva, tak zastupiteľstvo nie je uznášané, neschválil program, takže nemôžeme zasadiť. Viete, čo som občan, ale to je ešte horšie než Matovič. To je to. To ešte sa horšie chováte než Matovičovci. Alebo Heger, alebo tá Remišová, alebo čo. Ja neviem, ktorú... Ešte sa to Na čo nebylo. ste tam? Ešte sa to nebylo. To by bolo to posledné. Nechajte, to je to posledné. Ešte je to v pohode. Dobre, takže nemáme program, nie o čom Môžeme na chvíľočku prerušiť rokovanie zastupiteľstva? ale nemáme program. Môžeme na A 5 minút čudujem sa prerušiť? pánu Pecušovi, sa čudujem, že sa ohlasuje, keď mal také problémy, ako mal. Vy máte ešte na svojom pozemku stĺpik z mojich peňazí postavený. Pán Baláš. Chcete ešte niečo viacej? Ja to rozvíjim. Jak chcete, ja to rozvíjim. Dajte to písomnou formou, aby sme vedeli o Pán tom Baláš. všetci. Potom sa môžeme porozprávať neskôr. No potom sa môžeme Nech sa porozprávať. páči, ja som na dispozícii. Môžeme na 5 minút prerušiť zastupiteľstvo? Dobre, prerušujem zastupiteľstvo na Môžeme žiadosť. sa poslanci mohli stretnúť na 5 minút? Poďte. Poslanci všetci? Aha, tak. Ale prečo rokujete za transparentnosť? Zastupiteľstvo je zásadne verejné. Verejné. Však tak občania majú počuť, jak sa to dohovoriť sám. Je problém, keby sa nejako dohodne ten program, čo z vašej strany? No môj problém je to, že chceš zrušiť bod číslo 6, keď si myslím, že to má absolútne Dobre. opodstatne, prečo by si ho rušil, pretože tie podklady ste obdržali. Tie podklady sme v rámci finančnej komisie, všetci sme si ich prešli. A druhá vec je to len informácie. Nič neschvaluješ, nič nepodpisuješ. Je to Momentálne informácia. dnes nevidím absolútne problém, čo sa týka financií. Ak ten bod... Preto som sa pýtal, že či chceme doplniť všetky body tak, ako si chcel naraz, alebo Tam nie je bod po bode. Jano, daj druhý návrh, len to pani Adamčíkovej. Tak, s tým súhlasím. Dobre. To môže byť? Dobre. Lebo toto aj tak je, Peter, informácia. Nič neriešiš, nič nerozhoduješ. Poinformujú ťa, keď sa ti niečo nebude. Asi tak. Bod programu. Nech sa páči. Na doplnenie navrhujem doplniť do bodu rokovania 8.2 žiadosť pani Hatnáčíkovej, ktorá bola dnes doručená. Opakujem, žiadosť pani Hatnáčíkovej mienim prerokovať na najvyššieho zastupiteľstva, lebo musíme tam overiť majetkové stavy, kde to je, komu to vlastne patrí. Nevieme to nikto z nás, ani pani Hatnáčíková sa necíti byť majiteľkou, ja neviem, či majiteľom je obec, takže tam sa musia doplniť majetkové vzťahy, od toho sa to bude všetko odvíjať. To je celé. Takže Môžeme dať prosím hlasovať o tom návrhu? Moment. Nestačte mi do reči, nikto. Ako môžem byť majiteľkou stavby, prepáčte? Maťa. Moment, Ktorý som nemáte ja slovo. Nemáte slovo. Nezhotovila som tú stavbu. Ale ani ja som ju nezhotovoval. Bola zhotovená, ako ste sama písali v akcii Z a vtedy sa to stávalo všelijako. Takže podľa zákona o obecnom zriadení obec môže investovať jedine do svojho majetku peniaze. Ja musím zistiť, či je to majetok obce alebo nie. Ja to neviem. Však to má logiku. Takže dávam hlasovať o prvom návrhu, to je tak, jak sme ho zadefinovali s doplnením doktora Drába, ktorý som predniesol ja, s tým, že došlo k zmenám. S
tým, že žiadosť pani Hartmančíkovej bude posúdená na najvyššom zastupiteľstve, keď sa ozrejmia všetky tieto vzťahy, ktoré teraz nepoznáme. Prosím, kto je za? Ešte tam bol 3.1. Áno, s tým bodom 3.1. Kto je za? A vieme to aspoň dať do nejakého... Na budúce sa na budúce. Takže väčšina. Kto je za návrh pána Šatku s pani Hartmančíkovou? Menšina. Ja chcú mať aj toto, nech to majú. Dobre, ale môžem otázku. Vieme to teda zahrnúť do tejto zápisnice z tohto zastupiteľstva, že sa tomu budeme normálne reálne venovať? Áno, však zápis sa robí. No dobre, dá sa to do rôzneho, že sa zistia podklady a skutočný stav, ak to bude havarijný stav a bude to majetok obce, tak sa to môže riešiť aj bez zastupiteľstva alebo perom prioritne. Dobre, takže ideme podľa programu, ktorý sa schválil. Odozdávam slovo pánu hlavnému kontrolórovi, plán uznesení kontrola a správa z finančnej kontroly. Pardon. By som poprosil poslancov za KDH, hlasovali ste proti alebo ste sa zdržali hlasovania? Proti? Proti. Traja. Proti? Ty si hlasoval za. Áno. Dobre. Áno, traja. Dobre, ďakujem za slovo. Pán starosta, k kontrole plnenia uznesení teda ako oprávnená osoba som vykonal kontrolu hlavne spôsobom dvoch zasadnutí, ktoré ešte kontrolné neboli. Z uznesení, ktoré boli prijaté, sú v plnení 4. Prvé sa týka predaja pozemku, ktorý bol odsúhlasený. Je v plnení, pretože je tam veľa neznámych vlastníkov, čakáme na súhlas, a vôbec čaká na súhlas pozemkového fondu. Po tomto súhlase budeme môcť pokračovať ten proces ďalej, teda kupujúci budú uzavreté kúpne zmluvy, plus sú tam návrhy do katastra a podobne. Ďalšie uznesenie, ktoré je v plnení, je uznesenie číslo 3/16/2023, týka sa finančného príspevku z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Úloha bola, aby bol podaná žiadosť o tento finančný príspevok a ďalej je tam teda odsúhlasené, aká bude výška nákladov. Aktuálny status v tomto je, že projekt spracovaný obcov bol, žiadosť podaná bola, obec čaká na výsledok o schválení tejto dotácie a keď príde teda pozitívny, tak môže byť vyhlásené verejné obstarávanie. Ďalšie uznesenie je uznesenie číslo 3/3.1. Jedná sa o bode A, je to počte prostriedkov z rezervného účtu obce. Tam nie je úloha, ale tá druhá úloha zadať vypracovanie potreby a rozsahu rekonštrukcií miestnych komunikácií a verejných priestranstiev po realizácii stavby prúskej kanalizácia. Tam je situácia následovná. K týmto prácam bola prizvaná odborne spôsobila osoba, pán inžinier Malast, ktorý teda odborník tejto komunikácie. Jeho úlohou je hlavne komunikovať so zhotoviteľom, teda so Štravagom, hlavne tak kvôli potrebám a rozsahu rekonštrukcií miestnych komunikácií. Každá tá komunikácia, alebo tá miestna komunikácia sa posudzuje individuálne a na mieste, teda všetky tie koridory, tie nábehy a tieto podobné veci. Tento bod je stále teda vedenie ako v plnení a posledné uznesenie, ktoré je v plnení a není ešte teda hotové, sa týka finančného príspevku v spolupráci s MAS Šatec za účelom realizácie projektu rekonštrukcia miestnej komunikácie školská. Tam je projektová dokumentácia v štádiu vypracovania, zatiaľ ešte nie je hotový rozpočet, si dáte projekta na rozpočtár a o finančné prostriedky z tejto výzvy bude možno žiadať až po vyhlásení, myslím, že ešte stále nebola vyhlásená. Takže tam sa bude čakať. Toto je všetko z mojej strany, čo sa týka plnenia uznesení. Ak dovolíte, by som prešiel k správa z finančnej kontroly. Chcem pripomienku k tomu? Môžem poprosiť slovo? Potom po finančnej kontrole, nech si dokončí pán hlavný kontrolór. Prečo by, keď uznesenie, plnenie uznesenie, to je program, od programu 3. Nech sa páči. Chcem sa spýtať, to je všetky otázky, teraz si mi zodpovedať, ďakujem.
Chcem sa spýtať na uznesenie číslo 1.5.2023 zo dňa 23.2.2023. Berie na vedomie vyjadrenie starostu k zneseniu interpelácie na rokovaní nezodpovedané bude vyjadrenie poslancov zase do 30 dní. Podľa nášho názoru toto je nesplnené, pretože interpelácia odpoveď nebola doručená. Aké uznesenie? 1.5 z 2023 zo 23.2.2023. Obec zastupiteľstvo berie na vedomie. Len toľko pripomienka k tomu. Kontrola plnenia uznesení, ktoré vychádzajú takto. Tie, ktoré sú, z ktorých vychádza nejaká úloha a sú schválené, hej? Hej, rozumiem, ale to bola pripomienka. Dobre, ok, akceptujem. Toto není úloha zamestnancov obecného úradu, lebo ja kontrolujem obecný úrad, hej? Aby sme sa rozumeli. Ja rozumiem, len na som pripomienku. Ok, ďakujem. Brani, prosím, pokračujem. Čo je tá kontrola, tak boli realizované v tomto období dve kontroly. Prvá sa týka finančných operácií, bola kontrola pokladňa obce. Kontroly ste vám boli zaslané, myslím, že pred 2 dňami. Ja len teraz viem. Denný limit bol v súlade s výškou schválenou zastupiteľstvom. Boli predložené platné dohody o spoločnej zodpovednosti. Inventarizácia pokladničnej hotovosti bola v súlade so zákonom o účtovníctve, vykonávajú vôbec 2-krát ročne. Taktiež sumy boli v súlade a ani jednotlivé pokladničné bloky, alebo teda príjmové doklady nevykázali nejaké rozdiely oproti realite. V tejto kontrole neboli zistené žiadne nedostatky. Čo sa týka kontroly číslo 2, tá sa týkala zverejňovania špecifických prípadov. Kontrola bola navrhnutá v pláne kontrolnej činnosti na základe podnetu poslancov a bola kontrolovaná informácia, ktorá sa týka povinnosti obce, ktorá má zverejňovať informácie o odpadoch. Bola kontrolovaná v 2022, 2021 a 2020 a potom časť B bola zverejňovanie zápisnice zasadnutia, to sa týkalo konkrétneho zasadnutia konaného 23. februára 2023, ale možno prečítam práve celú tú kontrolu, potom máte na maili. Takže, aktuálny stav zverejnenia informácií na webovom sídle v zmysle príslušného zákona o odpadoch a poplatkoch je dostupný na dôležnom linku. Tam si môžete otvoriť. Teda aktuálne všetky tieto informácie sú dostupné na webovom sídle obce. Kontrolou však bolo zistené, že za roky 2020 a 2021 bola táto informácia vložená až v roku 2023. To znamená nedodržanie lehoty pre zverejnenie v zmysle príslušnej zákonnej normy. V danom prípade odporúčam povinnej osobe dodržiavať rozsah zverejnenia ako aj lehoty na zverejnenie dané príslušnými zákonmi. Napriek tomu, že obec má zriadený infokiosk na verejno dostupnom mieste, ktorý by teda mal zakladať všetky informácie, ktoré sú uvedené na webovom sídle, nemožno ho z zákona považovať za náhradu úradnej tabule. Tam išlo o to, že niektoré zákony považovali, že budú zverejnené len na webovom sídle, niektoré aj na úradnej tabuli. A toto nenastalo v jednom prípade. Takže zmysel naplnenia litery zákona paragrafu 4 odsek 6 zákona 329 2018 odporúčam zverejniť požadovanú informáciu vždy aj na úradnej tabuli. Čo sa týka, toto bola tá časť, ktorá sa týka teda informácií o odpadoch, ktoré má obec povinnosť zverejňovať. Čo sa týka tej druhého zisťovania, zverejňovanie zápisnice a uznesení obecného zastupiteľstva 23. februára, takže v zmysle vyššie uvedených kontrolných zistení môžu konštatovať porušenie článku 6 rokovacieho poriadku obce Pruské, nakoľko nebola dodržaná lehota pre zverejnenie uznesení do 10 dní, tak ako
aj bez zapracovaní pripomienok poslancov. Tak zastupiteľstvo príjme záver, že časom zverejnenia zápisnice je dôležitejšia ako jej finálna správnosť, to znamená zápisnica bude vždy zverejnená do 10 dní, ale v jej prvotnej forme. Tam vždycky aj teda v poslednej ráze sa stáva, že niektorí poslanci avizujú, že sa im nepáči spracovať zápisnice, alebo že textácia bola iná, alebo nie je presná. Takže toto je viac menej na vás. A preto odporúčam podporiť tento konsenzus prijatím uznesenia, prípadne zmenou rokovacieho poriadku a to určením, za akých podmienok je možné zápisnicu zverejniť v súlade so zákonom. Ešte jednu vec pripomínam, že náš rokovací poriadok hovorí o zverejnení uznesení a všetky zákonné normy hovoria o zverejnení zápisnice. Takže aj toto je taký mierny neslov, ktorý bol asi dobre odstrániť úpravou rokovacieho poriadku. To je všetko z mojej strany. Ďakujem. Otváram diskusiu. Ja mám otázočku k tej predchádzajúcej téme, k tej finančnej kontrole. Chcem sa spýtať, či bolo kontrolované to, akým spôsobom bola uskladnená, alebo kde bola uchovaná hotovosť, že či mal obec trezor, alebo akým spôsobom, kde to je uložené. Nechcem vedieť miesto, ale akým spôsobom. Pracovníci majú danú nejakú škatulu, ktorú každý deň odvádzajú potom tú hotovosť do banky. Aspoň taká to by bolo podané. Každý deň na konci pracovnej doby, alebo... Tak som sa... Nie je to celkom tak, môžem do toho vstúpiť, ale majú pokladné, to znamená pokladná, pokiaľ by mala prekročiť hotovosť, ktorú majú povolenú držať na úrade, tak ju dávajú do banky cez poštu, áno? To znamená, že neporušujú žiadnu finančnú disciplínu. Ešte niečo? Nie, ak... K druhej téme môžem? Nech sa páči. Ja som si pozrel tie správ finančnej kontroly, čiže z nej som vyčítal teda, že sa týka štatistického výkazu o komunálnom odpade podľa paragrafu zákona 79 z roku 2015. Za roky 2021 a 2020 boli tieto veci zverejnené po termíne. Ja som na to skutočne už teda viackrát upozorňoval, aj na zastupiteľstve, to je na nahrávke v zápisnici. Som rád, že na základe tohto podnetu môj došlo k teda tej náprave, lebo tam sú v tom zákone aj určite sankcie a v podstate za nezverejnenie tejto informácie môže príslušný orgán štátnej správy uložiť pokutu tomu, kto to nezverejní, od 800 do 80 000 eur podľa výšky toho. Čiže na toto treba dať pozor, aby v budúcnosti náhodou niekto nebol taký, že dá nejaký podnet na okresný úrad a obec v tomto prípade môže prísť o finančné prostriedky. To sa isté týka napríklad aj tej úrovni vytrienia do komunálnych odpadov, tam je to od 500 do 10 000. Takže tam tiež. Mám možno výhradu k tomu, že dátum zverejnenia je možné overiť, ale formou informácie od poskytovateľového priestor, lebo naozaj, ako si písal, toto nie je možné overiť. Ja som snažil získať túto informáciu, hovorím, sám si to zverejňoval istý čas ako pracovník úradu, vieš, poznáš to. V minulosti to vôbec zverejňoval len formou oznam, ktorý má čo nejakú určitú expiráciu a proste tam na tej webovej stránke 2 mesiace alebo koľka potom zmizne. Aktuálny stav je taký, že to bolo odstránené, že tieto informácie sú trvalo prístupné a sú tam majú svoje miesto na webovej stránke. To je super, to je v poriadku, ďakujem. Ešte k tým zápisniciam. Ja by som len takú skutočnosť teda poznamenal, že na jednej strane máš pravdu, na druhej strane treba poznamenať, že konkrétne pri tomto zastupiteľstve bol 23. druhý zastupiteľstvo a materiály na pripomienkovanie prišli 12.3. Martin Suchanek poslal 15.3. pripomienky, 15.3. bol zaslaný wordovský súbor s požiadavkou na farebné vyznačenie, čo chceme zmeniť, ktorý bol 23. dostan po 5 dňoch. Takže toto som napríklad robil ja konkrétne za náš z 4. Čiže ja som to dokázal do 5 dní, kedy som ten materiál mal dokázal pripomienkovať. Čím skôr dostanem podklad s pracovnou zápisnicou, tým skôr sa vieme k tomu vyjadriť. To znamená, že ako náhle budú podklady spracované, vieme sa k nim vyjadriť aj pripomienkovať. Myslím, že situácia sa zlepšila, odkedy je pani Mešťanko nový zápisovateľ, že situácia zlepšila, takže... Ale chcel som povedať toľko, že teda tie podklady chodia už potom skôr. Ja zase chápem, že prednosta bol vyťažený, ale jednoducho bolo to už trošku na rámec veci, takže toľko. Ja len meritu toho, že povinnosť zverejniť a teda rokovací poriadok ukladá niečo, že do 10 dní. Ja si myslím, že zamestnanec, ja som sa veľa zamestnanec viackrát
čas Čiže rokovací poriadok hovorí zase o uzneseniach a všade celý zákon hovorí o zápisnici. Asi tak. Aj keď to u nás jeden dokument, ale sa... Budeme to musieť pozrieť v rokovacom poriadku a spraviť novelu. A taktiež aj tá vec, že starosta má 10 dní na to, aby podpísal alebo nepodpísal uznesenie. Dobre, ešte niečo? Ak nie, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať k bodu 3.0. Plnenie uznesení OCZ v roku 2023, ktoré predniesol pán hlavný kontrolór, kto je za? Za prijatie na vedomie. Tak, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Zdržal som sa. Zdržal sa pán Pecúš. Dobre. Bod 3.1. Správa z finančnej kontroly, tiež bereme na vedomie túto finančnú kontrolu, dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa, pán Pecúš sa zdržal. Ďalším bodom máme informácie starostov dielní a práci obecného úradu, dielní v obci. Máme za sebou leto, prebehli všetky tie kultúrne aktivity, ktoré boli v podstate každé 2-3 týždne nejaká, prebehli bez nejakých vážnejších problémov. Čo sa týka práce obci, sú v podstate skoro každodenné problémy pri kanalizácii, stále sa rieši nejaké veci, čo sa stalo, čo sa nestalo, tam problém, inde problém. Včera sme riešili 2 sťažnosti tiež, hoci teda obec nemá s týmto nič, ale jednoducho tie problémy sú, lebo je to náročná stavba. Okrem toho došlo k vyplateniu príspevku na Ukrajincov, ktorý došiel na obecný účet. To bol v podstate projekt z úradu vlády. Z tých významnejších aktivít to boli už len také tie bežné údržby, ktoré sa konali v obci a ktoré sú limitované práve stavbou kanalizácie. Tak. Môžeme vedieť, koľko za to sme dostali, za tých Ukrajincov? Ježiš, hľadá, už si nepamätám, koľko tam... Len tak, že cca. Zhruba 270 tisíc, s tým, ale že môžu byť využité len na účelovo viazané sú. Ak ten účel nebudeme mať, tak musíme vrátiť naspäť. To znamená... Ale to, čo si možno, pardon, ak môžem to pripomenúť, ak si spomínal na tých Ukrajincov, tak vlastne tam v tom rozpočte je napísané, že prišlo na Ukrajincov, vydali sme na Ukrajincov, ale to je to, čo sa im prepláca za to ubytovanie a tieto veci. Aj Františkanom, čo sa platí za ubytovanie. Dobre. Poprosím poslancov, aby zobrali na vedomie túto krátku informáciu. A nič vyššie nepovieš, cesty a tak ďalej. No cesty nevieme. Ja som aj... Nie. To teraz najviac trápi všetkých. Počúvaj ma, funguje to asi takým systémom, že ráno sa niečo dohodne na družstve a večer to neplatí. Takže napríklad už sme 3-krát vyhlasovali, že sa bude asfaltovať ulica k Rybníku a jednoducho sa to nerobí. Ja ten systém práce nechápem, aký majú. Majú tých diel viacero otvorených a presúvajú to podľa toho, čo im asi viacej horí. Nerozumiem tomu, neviem nájsť nejaký taký zmysluplný prístup. Aby som ešte teraz ma napadlo, keď hovoríme ulica pri Rybníku, tam sme behali aj s pánom projektantom ohľadom toho premostenia, čo sme sa bavili minule. Názor projektanta je, že v prvom rade treba odstrániť výpuste s dažďovou vodou a výpuste z práčok, lebo keď sme tam chodili po tých jarkoch, tak tam plávala mydlová voda. Našťastie splašky tam neboli, aspoň sme nevideli, ale mydlová voda a že v prvom rade to treba odstrániť a že pokiaľ sa to má niekedy riešiť, tak on by to riešil v samostatnom slede bez väzby na kanalizáciu. Asi takýto bol záver. A on je projektant, ktorý tomu rozumie, ja tomu nerozumiem. Takže ak není nič, prosím, dávam hlasovať, kto je za akceptáciu týchto informácií. Hlasujeme teraz. Berieme na vedomie. Áno, zobrať na vedomie. Potom dodatočne na konci ešte môžeme nejaké... Jasné, že ho otvorím.
Kto je za? Jednomyselne ďakujem. Interpelácie poslancov, nech sa páči. Môžem sa prihlásiť o slovo? Nech sa páči. Že podľa rokovacieho poriadku je tento bod povinný pri každom zasadnutí OCZ. Ja sa chcem spýtať pána starostu, prečo neodpoveda na interpelácie písomne, keď sa o to žiada podľa rokovacieho poriadku. Lebo potom mne to príde zbytočne brániť časom, že poslanci žiadajú niečo, žiadajú písomnú odpoveď, rokovací poriadok to umožňuje a odpoveď nie je. Že... Ja som zodpovedal všetky interpelácie ústne na zastupiteľstvo. Je to v zápisnici písomne uvedené. Ak môžem to vyjadrenie, nielen podľa môjho názoru, ale podľa viacerých názorov, ak príde interpelácia poslanca, môže byť zodpovedaná ústne alebo písomne. Ústne zodpovedá interpelácia na zasadnutí obecného zastupiteľstva, z toho je záznam zápisnica. Ak poslanec požaduje písomnú odpoveď, starosta je povinný minister rokovacieho poriadku poslať písomnú odpoveď. Ešte niečo? To je jedna z vecí, čo som chcel. A predkladám ďalšiu interpeláciu, ktorá súvisí s týmto bodom. 15.6. som ako poslanec zastupiteľstva predložil písomnú interpeláciu, kde bolo položených 5 otázok týkajúcich sa oznámenia funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov, ktoré je povinný podať verejný funkcionár, v tomto prípade starosta v obce, kde 34. kalendárneho roka interpelácii bol uvedený, že dám zaslať písomné stanovisko do 30 dní, nedostal som ho. Tak sa chcem spýtať, či pán starosta podal alebo nepodal za roky 2022, 2021, 2020. Na tú interpeláciu nebudala písomná odpoveď. Podľa môjho názoru sa jedná o porušenie rokovacieho poriadku, ako som spomínal. A rád by som vedel teda, či dostanem písomnú odpoveď na tieto interpelácie podľa rokovacieho poriadku, v akom termíne. Odpoviem vám hneď a ústne. Všetky majetkové priznania som podal tak v rovnakom termíne, ako som ich podával aj na Bučke. V roku 2021 bol problém v tom, že pán Šatka, Marek sa vzdal funkcie v obecnom zastupiteľstve, takže nebolo komu odovzdať toto oznámenie o majetkových pomeroch. A pán Cibi, ktorý bol zvolený miesto neho, alebo náhradníkom miesto neho, nemal záujem o prácu v tejto komisii, takže toto bolo síce odovzdané na obecnom úrade, ale nebolo nikým preverené alebo spracované. Všetky moje majetkové priznania, o ktoré mimochodom pán poslanec Pecúš žiadal aj na Vúcke od roku 2012, z toho mali ako horor, lebo to hlavne po archívoch to bola sranda. Všetky boli naraz podávané aj na obecnom úrade, aj na Vúcke, lebo sú rovnaké. Môžem k tomu slovo vyjadriť sa? Nech sa páči. Áno, požadoval som tú písomnú informáciu z TSK, aby som si overil, či to bolo v poriadku. Bol som zvolený ako člen komisie na ochranu záujmu za rok 2022 ste majetkové priznanie nepredložili, lebo komisia o ňom nezaslala. Je odovzdané v podateľni. Tak aký je problém potom? Ale mne sa to nepýtaj, ja to neviem, kde je problém. Ja som není predseda komisie. Ako som uviedol, ak predseda komisie nepožiada o zvolanie, ak požiada 1/3 členov, čiže ja, evidentne som 1/3, som požiadal, aby som vedel. Predseda komisie nezvolal zasadnutie, starosta je do 7 dní povinný zvolať. Čiže podľa mojich informácií predseda komisie zvolal zasadnutie komisie. No, na tretíkrát podľa urgencie a zvolal ho na 27.12. Je povinný do 7 dní o 10. hodine s neurčeným miestom. Nevieme, kde komisia má zasadnutie. Miesto určené na rokovanie nie je nikde exaktne uvedené v žiadnom dokumente. Toľko z mojej strany. Dobre. Ešte niekto niečo? Ak nie, uzatváram tento bod. Ďalším bodom je bod 6, informácia o plnení rozpočtu. Všetky materiály ste dostali, vážení poslanci, písomne, takže nie je pravda to, čo tvrdil pán poslanec Pecu, že nedostal nič. Všetci dostali štandardný materiál, ktorý bol prerokovaný dokonca aj a posudovaný dokonca aj ľuďmi z komisie, hoci tá komisia nezasadla k tomuto materiálu, ale viem, že sa k tomu vyjadroval aj pán Barcík a nemal s tým žiadne problémy. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Môžem sa k tomu vyjadriť.
Pán starosta, ak si spätne pozrieme ten záznam, mám to svedkov, ja som povedal, že sme nedostali finančný výkaz plne rozpočtu 36., ktoré sa predkladá ministerstvo financií. Tento výkaz sme nedostali. Ostatný materiál som pripomienky nemal. Ďakujem. Pán prednosta. Môžem sa, pán poslanec, spýtať, prečo si túto informáciu nežiadal pred zastupiteľstvom a žiadaš to až teraz, keď si vedel, že tam to nie je? Môžete to vedieť? Možno, že lebo keďže bola poslaná na ministerstvo, keďže to je naše výkazníctvo a musíme to posielať na ministerstvo, je k dispozícii, áno? A určite, myslím si, že je aj niekde zverejnená. Pretože ona určitým spôsobom, keď sa posiela na ministerstvo, není som si teraz 100% istý, ja som není ekonom, aby som tieto veci hodnotil, áno? Ale je to zbytočné prieťahy, že si nechávam ako také dobré na zastupiteľstvo, aby som mohol niečo vyštichnúť, niečo povedať, niečo kritizovať. Najskôr treba si vypýtať niečo a potom kritizovať, keď to nedostane. Ale má to aj druhú stránku. Tento materiál bol pripravený tak, ako bol pripravený ako informačný materiál. Nebolo tu nič na schválenie. Pokiaľ sa týka výkazov a týchto vecí, ktoré sa odozdávajú na ministerstve, nie je absolútne problém zo dňa na deň, keď ma oslovíte, dám pokyn hlavnému ekonómovi a pekne vám to prepošlem. Včera si to už mohol mať. Ak sa môžem k tomu vyjadriť. Pán prednosta, toto riešime pomaly každé zastupiteľstvo. Poprvé, bývalá pani hlavná ekonomka to materiál posielala, boli vyžiadané v minulosti bývalými poslancami, boli dodané. Pán Poláček poslal materiály v útorok, ja som sa k ním dostal dnes. To znamená, že aj ja mám nejaký pracovný časový fond, ja nie som platený zamestnanec úradu, tieto veci sa štandardne posielali, vždy to bolo súčasťou toho. Tak nekritizujem niečo, čo prečo? Keď som si to nepýtal. Ale ja si to musím takéto veci pýtať? Ja som není povinný ti to predkladať. Vždy sa to štandardne posielalo. Ja som dnes o pripomienku, tak teraz sa to neposlalo. Tak sa to neposlalo, no. Tak mohol si to vyžiadať, že sa to neposlalo. Dobre. Ale to Jano niečo. Moment. Nech sa páči. Ja len toľko, Peter, však momentálne s Paťom je taká spolupráca, ja neviem, kde sa hľadajú nejaké problémy, keď je treba čosi, tak to treba povedať a ten Paťo s tým nemá problém to posielať. Tak to zahrňme, ja neviem, zapíšme to do tej zápisnice, dám si na to bacha, ja to s Paťom prejdem, bude to normálne posielané. Nech to posiela. Ako fakt ja v tom problém nevidím. A ďalšia vec, vyhováraš sa tu na to, že to bolo zaslané v útorok, nemal si čas sa na to pozrieť, prosím ťa. Maťa posielala dnes ráno, na to si sa hneď pozrel na materiály, ktoré idú do zastupiteľstva, sa nepozrieš. Ako neber to zlom, ja to myslím. Nie, ja som si pozrel tie, ktoré som dostal. Dostal si. Ale jasné, takisto ako pán... Ale povedal si, že si nemal čas sa tomu venovať, že si sa až dnes tomu venoval. Tomuto problému, ktorý tam vznikol, ja som si niektoré odkonzultoval, bol som aj s pánom Barcikom, ako to bolo spomenané. Čas nemáme, každý nemá na rozdávanie toho času, ale keď mi čosi príde, tak si nájdem ten čas, si to pozriem, preto som tu poslaný, som sa na to pozeral. Druhá vec, Martin, ešte k tomu, aj treba tomu pánu Halanovi povedať. Ty si mal materiál v piatok, Vlado ich mal pondelok a nám sa dostali v útorok. Minule sme sa dohodli, že na víkend. Dobre, okay, tak keď... Počúvaj, toto berie možno aj na seba, lebo som si nevšimol, že keď to posielal, tak to poslal iba na mňa. Ja som myslel, že to obdržal aj Vlado. Až potom, keď sme spolu komunikovali, tak som zistil, že však on to poslal iba na mňa. Nepozrel som si tých ľudí, ktorí boli uvedení v maili, sorry. V poriadku, ja to beriem, ale ja som sa dostal k tým materiálom, tým uzneseniam, tým som si prezrel. Dobre, ale nevidím v tom problém, aby to... Dobre, v poriadku. Dobre, ešte niekto? Ty si niečo... Nie. Dobre, takže uzatváram diskusiu a prosím teda o vzatie na vedomie, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal, dvaja sa zdržal. Ďalším bodom máme žiadosť SSD o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Pán prednosta, poprosím ťa o uvedenie. Čakám na teba. Pardon, ja som si dopisoval teraz hlasovanie, ospravedlňujem sa. Trafostanicu je. Všetci dostali prakticky však tú žiadosť o zriadenie zmluvy o budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, dostali všetci poslanci, dostali aj tú zmluvu, dostali aj tú žiadosť. Jedná sa o túto stĺpovú trafostanicu, ktorá sa má premiestniť o nejakých 20 metrov nižšie.
Vieš, sú tu aj občania, nevedia, čo je. Ja som trošku namyslený, tak som. Dobre, takže chce niekto diskutovať k tomuto bodu? Ak nie, uzatváram diskusiu a ideme hlasovať, kto je za odsúhlasenie tejto žiadosti. Jednomyselne, ďakujem. Ďalším bodom je žiadosť pána Košíka o umiestnení kanalizačnej prípojky a zmluvného zriadení vecného bremena. Vládko, tiež ťa poprosím uviesť kvôli publiku. Poslanci obdržali aj mapku, aj tú žiadosť. Jedná sa o to, že toto, čo je to mesiarstvo, Košík Invest sa to volá SRO. Na to, aby mohol sa gravitačne odviesť do kanalizácie obce, potrebuje v tejto spodnej časti naviazať niekde na tú kanalizáciu. A keďže už má túto zriadenú na našom pozemku z minulosti elektrickú prípojku, tak v tej zadnej časti toho zberného dvora chce umiestniť aj tú kanalizačnú prípojku. A preto žiada o právo prechodu, umiestnenia tej kanalizačnej prípojky na obecnom pozemku aj za účelom potom vecného bremena údržby a opravy. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tomáš. Mne tam chýba dátum. To je dosť podstatný detail, kedy bola tá žiadosť. Ktoré zastupiteľstvo žiada? Súčasné? Minulé? Teraz. Ale nie tam dátum. Aha. To je terajšie. Taký detail. Áno. Takto, ja som vám poslal ešte, keď nebolo zaregistrované v pošte tá žiadosť. Ale ona je zaregistrovaná v pošte, takže si ju kľudne môžete vyžiadať z pošty. Došle. Dobre, tak potom fajn. Dobre, ešte niekto? Akým spôsobom nás to nejak, alebo teda vás navrať, bude nejak limitovať, alebo čo, lebo však tam to je asi zapratané celé úplne. Nie, to je zrovna ten roh toho pozemku od Košíka. Ale to je popri, nie? Popri tom plote, čo on má spravený, ten vysoký betónový, tak popri tom sa to bude ťahať smerom do tej záhrady. To je jasné. Z pohľadu realizácie tam nie je. Z pohľadu realizácie bude akurát potrebné odstrániť tú našu pletovú garáž, čo tam je, a posunúť ten kontajner, čo je našho, dopredu, potom sa môže posunúť nás. Takže sa bavíme o nejakej takej rihe, hej, neviem. Riha ide prakticky, keď to zoberieme 40-ka, 30-ka, môže ísť, tam ide len nejaká 160-ka po druhej maximálne. Dobre, ešte niekto? Ak nie, uzatváram diskusiu k tomuto bodu a prosím hlasujme, kto je za odsúhlasenie žiadosti pána Košíka. Jednomyselne ďakujem. Žiadosť o odkúpenie časti pozemku doktor Drát a manželka. Vládko, poprosím uviesť. Tak, jedná sa o pozemok, ktorý je pred stavbou, hospodárskou stavbou pána doktora Drába a jeho manželky. Je to pri Pálenici, ako sa prechádza cez potok k bytovkám. A vlastne popri potoku, po tej ľavej strane, keď vychádzate smerom po tom riešku, po ľavej strane vidíte takú budovu postavenú hospodárskú a on chce si odkúpiť ten pozemok pred tou stavbou, aby tam mohol asi parkovať prípadne, neviem, za akým účelom. A nemá tam Pálenica žumpu? Niečo tam bolo. No, tam vidieť, čo Tam nie. Nejaká šachta tam je, ale je tam šachta, preto sa pýtam, či tam nemá Pálenica. Aby sme mu neodpredali niečo, čo zas niekomu... Pálenica má svoj pozemok, Pálenica má svoj pozemok, na svojom pozemku má umiestnenú aj žumpu a výpalky má umiestnené na druhej strane, čo nemá na svojom pozemku. Teda. Ale ty máš za potokom. A čo to tam vlastne je? V tom je studňa. Takto, my tam není založené vecné bremeno na tú studňu, áno, na tomto pozemku. To bolo kedysi, no, nebudem to veľmi rozčíslovať nejakým spôsobom. Patrilo tu Pálenici a Mikulášov, pod Mikulášom boli Pálenice a potom vlastne čerpá z toho vodu. Súčasná Pálenica čerpala vodu, neviem, či je napojená na verejný vodovod, aj Pálenica, alebo či bere stále z tej studne. Asi bere z tej studne, lebo nekalí Pálenku. Zmluvu s obcov Pálenica nemá, že môže využívať ten pozemok. Ešte to, aby mali, veď za to by sa potom platilo. No, okrem toho, musíme byť na zemi. Existujú tu dve varianty. Buď odpredať, ak sa teraz váži odpredať, alebo existuje tu možnosť zriadenia vecného bremena práva užívania toho pozemku. No, to je dosť tak narýchlo. Podľa tej mapky, čo sme videli, podľa toho zakreslenia, tak pravdepodobne by to zasahovalo do tej studne. Ak to bude zasahovať do vodného zdroja, tak samozrejme tam nemôžeme my do toho vstupovať. Nejde o to, že musí byť prístup k tomu zdroju, pokiaľ bude využívať, aj keď je to na našom
neuzavreli zmluvu tak, že by sme plánovnicu odpísali. Odkúpenie. Preto sa tak na to tak pozerám, že však predsa len tam okolo má veľa pozemkov, neviem prečo je Prístup zámer tam k stavať garáž ešte predtým. prístup k tomu pozemku. Ale ono tam je postavená také ako stodola, alebo čo Ale to je? už na jeho pozemku. To je na jeho a on chce predtým, aby tam niečo, áno, aby tam mohlo niečo stáť jeho, no veď tvoje je tvoje, samozrejme. Môžem sa k tomu vyjadriť? Ja ale neviem to posúdiť. Ja som sa teda pozrel, ja si myslím, že pri dobrej vôli pán doktor si dokáže postaviť garáž možno vzadu. Nemusíme odpredať 30 m2, ktoré nám môžu spôsobiť problém. Relatívne pozemkov tam má dosť na túto stavbu, tu vzadu alebo tu niekde na boku. Ja by som navrhoval nesúhlasiť. Môže to potom, keby sa odsúhlasil, potom to môže mať nejakú takú davovú psychózu s tým, že veľa ľudí bude požadovať nejakým spôsobom, môže požadovať nejakým spôsobom odkúpenie obecného pozemku pred svojím domom na budovanie nejakých vecí. Tuto, keby bola taká iná situácia, že naozaj nemá tam ten priestor, ešte by som zvážoval, a v tomto prípade si myslím, že má priestor, kde by si to mohol urobiť vzadu, bez nejakých väčších problémov. Toľko. Prípadne bola by ešte možno taká alternatíva, že by sme to najskôr posúdili z toho pohľadu, že aby povedala rozmery, čo by tam chcel stavať a tak ďalej a posúdiť to, či by to zasahovalo do tej studne alebo nie. Víš čo, jak mu to predáš, tak už Na tej banke, ktorú on privodil, pán doktor Žák, tak je aj ten pozemok asi uverený, nie aj po veľkosti. No hej, ale z tej mapky nevieme povedať, že presne to To by muselo byť geometrické. tak preto posúdiť to najskôr takto a potom no. Dobre, ešte niekto? Ak nie, Počkaj, aby som sa ešte... A tu je či? povedzme. Toto celé. A on požaduje tento kúsok v tom strede zas? V tom kopci, no. To zase akési nelogické. Dobre, uzatvárame diskusiu. Je tu návrh, buď môžeme vyhovieť tejto žiadosti alebo nevyhovieť. To neviem. Neviem, či je vôľa sa baviť o tom práve vecného bremena, ale asi nie. Takže dávam hlasovať, kto je prosím, dajte pozor ešte, kto je prosím za, kto je proti, všetci, hej? Tak jeden sa zdržal, 7, nie, 6 sú proti. Dobre. Ďalším bodom je diskusia a slovo pre verejnosť. V rámci slova pre verejnosť berem túto žiadosť pána Baláža. Ja som myslel, pán Baláž, že je to na základe toho dohovoru, ktorý prebehol, vybavené. No, všetko bolo tu dohodnuté tak, že by to už malo platiť, ale Gajdoš a jeho manželka sa stávajú k tomu, že jednoducho nič sa z toho nesplnilo. Preto žiadam, aby to bolo obecným zastupiteľstvom daný list, výzva na uskutočnenie dohody, To už som na to aj zabudol, to už som myslel, že je pase. Lebo keď sa pozrie na životné prostredie, čože stromy sa nemôžu orezať, tam nejde o výrez stromu, tam ide o orezanie stromu. Tie kvetinky, čo tam má, nech si zoberie, čo sa týka priteľení, tam bude potrebovať každý kvetinky. Tak keby bola vyzvaná, aby splnili... Dobre, ak dovolíte, ja uvediem trošku poslancov do obrazu. Kedysi bola sťažnosť v rámci medzisusedských vzťahov medzi susednými domami 210 a 177 s tým, že bola snaha, ja som ako starosta zavolal obidve strany a snažil som sa primäť obidve strany do nejakej dohode, tak aby túto sťažnosť nemusel riešiť súd. Jednalo sa v podstate o to, že stromy a koruna stromov z pozemku pána Gajdoša prerastala na pozemok pána Baláža, na jeho garáž, myslím, že to je garáž. Na jeho garáž sa ťahajú aj brečtany a stena mu vlhne. Má tam ešte
časti jeho pozemku posadené pán Gajdoš nejaké, mám pocit, že to boli kosace alebo nejaké takéto rastliny, s tým teda, že najskôr pán Gajdoš spochybňoval, že to nie je pozemok pána Baláža, potom to nespochybňoval a dohodli sme sa asi následovne. Pán Baláž navrhol teda úpravu koruny čerešne, odstrániť popínavé rastliny a chce vyznačiť hranicu pozemku medzi stĺpikmi. Obaja susedia dospeli ku kompromisnému riešeniu. Pán Gajdoš prislúbil úpravy stromov vo vegetačnom čase, aby nepresahovala nad garáž pána Baláža. Brečtan sa odstráni z múru, rastliny, ktoré má zasadené pani Gajdošová na pozemku pána Baláža, si pani Gajdošová presadí inde. A zároveň tak bolo dohodnuté, že pani Gajdošová pošle 150 € poštovou poukážkou v zmysle zápisu jednania na polícii. Obidvaja susedia sa následne stanú spoluvlastníkmi plotu. Ak toto nedošlo, môžeme spraviť ešte jednu vec, že sa vyzve opakovane teda pán Gajdoš, aby teda rešpektoval to, lebo podpísal to aj jeden aj druhý, aj ja ako starosta obce. Takže sa vyzve, aby to rešpektoval, ak nie, tak potom už nie je súdny spor. Ja len chcem na doplnenie pre poslancov. On nebol spokojný, že hranica fakticky nie je moja, tam, kde to bolo vyznačené. Ja som si to dal normálne oficiálne geometrickým plánom vymerať a bolo prekvapivé, že on to geometrický plán ešte posilul o 60 cm. Ja si to zoberiem. Tak ja chcem len toľko, aby bol vyzvaný. Aby som bol ja potom o tom informovaný, keď nie, ja zoberiem príběhu, to zrežím všetko. Ja by som to neriešil takto, lebo to akurát dojde zase. Nech prídu, mne to nevadí, nech prídu. To už... Ak to nesplní, ja to spravím za neho. Pôjde odo mňa list pre pána Gajdoša, dobre? O tom myslím si, že zastupiteľstvo ani jedna... Nemáme o čom hlasovať asi tak. Dobre, ešte chce niekto niečo? Ja len pripomeniem ten bod ohľadne toho, čo zaslala Maťa Hatmančíková, že aby sme to teda zaviedli. To bude v zápisnici, takže sa to tam dá. A chcem sa len spýtať ohľadne tých... Po uliciach boli porobené tie odvodňové také tie rigoly. Aj u nás pri Danovi Rajníkovi na opačnej strane v vašej ulici pri vás bolo. Do budúcna sa uvažuje o nejakom takom, že by sa to zase obnovilo, lebo z určitého hľadiska to malo zmysel a teraz myslím, že keď sme obdržali, myslím, že Peter sa na to dotazoval a bolo odpovedané, že investor toto nemá proste vo svojich prácach a že to tam nebude. Nie, to ste zle pochopili to vyjadrenie, ktoré bolo. Oni sú povinní uviesť všetko do pôvodného stavu. To, že napríklad pri pani Hatmančíkovej je ten rigol poškodený, oni o tom vedia, preto tam ani nepokladali asfalt a prakticky, tak aby som ešte vysvetlil, tá komunikácia je zatiaľ spravená ako podkladový materiál pre vrchnú vrstvu. To znamená, teraz ďalší postup bude taký, vymení sa žľab, zabetonuje sa alebo nejakým spôsobom sa zafixuje, zdvihnú sa poklopy, zdvihnú sa hydranty, všetko, čo je potrebné do nejakej úrovne, 5 cm alebo 4 a v tejto vrstve sa uloží koberec nohy. Do konečnej výšky. Do konečnej, áno. Fajn, ja som to znamená, že teraz, keď je utopený poklop, netreba sa vzrušovať nad tým, treba si len dávať pozor na tej ceste, aby si to nemali. Ja nehovorím o poklopu, ja hovorím lebo vravím, že podľa toho, lebo som to napríklad aj ja pochopil tak, že to tam nebude, lebo podľa mňa tam bolo tak A to isté je aj na ulici Rybníku, takisto sú tam dva, oni sú prakticky deklarované už od začiatku ako závada, ako chyba. Fotodokumentácia bola spravená, bola odoslaná na Štrabák, povedali, že tieto závady, tak ako aj vybúrané obľubníky a všetky ostatné veci, ktoré nie sú zatiaľ dané do pôvodného stavu, oni v nejakom časovom horizonte spravia. Akom časovom horizonte? Neviem. Dobre, ešte jedna otázka, ak môžem, posledná. Bude fajn, keď konečne už spravíme tie cesty, všetci budeme isto šťastní. Hlavne hlavu. Ale vyskytne sa nám ďalší problém. Už sme sa tu, myslím, na zastupiteľstvo o tom minulosti bavili, teraz si nepamätám, či sme sa dohodli, že sa to bude realizovať alebo nie. Ale chcel by som otvoriť tú tému, čo sa týka tých retardérov. Lebo minimálne v našej ulici poznám minimálne jedného človeka, ktorý po ulici nechodí, on po ulici lieta. A proste... Treba povedať, to je Rajník. No. Takže bude
budeme mať pekné cesty, ale budeme mať... Ktorý? Problém Že on má také auto, že keď tam bude retarder, tak on... Syn asi, Páno už asi tak nelieta. Ale už je kľudný. Takto, čo sa týka retarderov. Retardery musí byť spracovaná projektová dokumentácia. Ach, Bože. To bez toho nejde. Keby sa tam stal nejaký problém, tak ako všetko platí obec, lebo je to čierna stavba. Ale môže Tak keď tak môže sa môžeme to zaradiť. dajme ju spraviť, alebo... No však dobre, ja len upozorním, že na to musí byť spravená projektová dokumentácia. Máme ešte čas, ešte nemáme cesty, tak poďme spraviť. Ale na to môže byť tá cesta, však to sa šroubuje. Ako ktoré? Ale áno, však ale Niektoré- treba projektovú dokumentáciu, tak ju správame už teraz. Sme pripravení na to. Retardery napríklad na žiadosť občanov sme nechávali spraviť projekt v ulici... Prosím? Ulica Družstevná. No, ako býva pán Trenčan Stanislav, takže tam je schválený a keď sa spraví asfalt, tak lebo to všetko podlieha nejakému procesu. Dobre. Tak Ale teraz máme poslať žiadosť, alebo majú obyvateľe poslať žiadosť, alebo sa tomu budeme venovať teda? Zapísať si to bude a dáme si to ako... Ale ak to nestali zastupiteľstvo, ja Dajme správny projektovú dokumentáciu na všetko. Dobre, takže... Že projektová dokumentácia sa môže spraviť na to, ale realizovať sa bude potom postupne. Len je otázka tých lokalít. Asi. Ktoré lokality? Tie si budeme musieť určiť asi kde. Niekto nerobíme na každej ulici. Bude všade nový asfalt, všade bude sa jazdiť rýchlejšie. Tým pádom. Dobre. Inak Veď dobre, ale projekt môžeme dať spraviť už keď sa bude robiť a potom zistíme, aká je reálna situácia na daných uliciach a budeme mať aspoň projektovú dokumentáciu. Počkaj. Takto, aj teraz bol prijatý nový zákon o parkovaní versus chodníky versus nechodníky. Takže máme tu predsa dopravnú komisiu, takže nech dopravná komisia spracuje návrh, na základe jej návrhu sa potom osloví projektant a bude sa postupovať štandardným postupom, rovnako ako aj značenie, kde sa môže stať, lebo výnimky existujú tam, kde sa osadia značky, môže sa stať, inde sa stať nemôže. A keď chodievam cintorín, tak tam väčšine niekto parkuje na chodníku, čo teda nebude od októbra možné. Takže dajme to ako úlohu pre dopravnú komisiu a bude sa postupovať štandardne. Môžem k tomu? Nech sa páči. Ďakujem za nahodenie témy. Poprosím vás, pani poslanci alebo občania, ktorí sú, kľudne pošlite mi tipy, plánujeme zasadnutie komisie budúci týždeň, máme rozplánované nejaké aktivity. V auguste sa nám nepodarilo stretnúť, povedzme po dovolenkách, len naozaj konštruktívne treba vytipovať tie lokality a nech sa potom, keď sa na nejakých veciach môžeme dohodnúť potom na ďalšom zastupiteľstve alebo niekde, aby boli vytipovať lokality a nech sa tá dokumentácia spracovať dá. Je to super nápad. Ďakujem. A k tomu bude teda zasadnutie? Tak som to správil. Nie. Komisia k tomu zasadne. Ešte môžem k tým cestám, jak nikto nič, aby som si to ujasnil. Oni sa teraz nejaké tie cesty, vidím, že urobili, ale oni robia 3,5 metra je jedna šírka, ako polku cesty, áno, robia tí, čo rozrýpali kanalizácie, opravia polku cesty. A teraz tá cesta bola takedy celá pekná. Teraz bude 5 cm vyskočená a tie boky nikto nedorába, ani ich nebude dorábať. Správne tomu rozumiem? Nesprávne. Dobre. To je potešujúce, lebo zatiaľ... Ale to nie je vecou obce, to je vecou zhotoviteľa. Áno, zhotoviteľa, áno. Veď preto to sa mi tak zdá, lebo teraz vidím, že oni urobia. Dali treba od polovice tú polku. Zaasfaltovali, je to vyvýšené 5 cm. A čo ďalej? Tuto bude skok a toto dorobí obec, alebo občania, ako som niekde počul, si budú môcť zakúpiť asfalt a dorobiť si, aby to bolo akože normálne nábehy. Zas Tibor, musím povedať, ak môžem to povedať to, že uvádzať na všetko do pôvodného stavu a s výsprávkou. Ak bola niveleta na 240 metrov nad morom, zostane 240 nad morom. To znamená, sfrezuje sa, položí sa do tej nivelety, ako bolo predtým. To znamená, nedojde k žiadnemu navýšeniu štátnej cesty. Na miestnych komunikáciách to bude trošku odlišné. Ale na štátnych cestách sa robí do pôvodnej nivelety. Štátna je jasná. Tam vidím, že idú presne podľa predpisu, ale na všetkých bočných som si videl, čo som si všimol, ako bývajú treba Zlatošovci, Šmachech, keď sa odbočuje,
Vlastne to je vaša ulica. Hore, čo urobili. Radníkové je až vedľajšie, áno. Tak tam je vidieť, že presne čo sa deje. Oni položia, dajú, treba 3-5 cm, ale už je ten odskok a toto nikto nedorába a doporučenie je, kúpte si asfalt a dorobte si. To je také... Ale Tibor, nezavádzaj tu. Ja nezavádzam, ja sa pýtam, to je otázka. Zavádzaš, pretože ja som to tu už povedal, že je zatiaľ položená vyrovnávacia vrstva, nám pôjde ešte ďalšia konečná finálna vrstva, ktorá sa rovná do úrovne poklopov a tak ďalej, napojí sa na štátnu cestu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Áno, bude možno, že v niektorých častiach bude zvýšená oproti súčasnej nivelete. Lebo muselo by sa inak sfrezovať celá a na to nemáme, aby sme to mohli celé sfrezovať. No ale zase k tomu zase mi to nesedí, že veď vraveli sme, že pôvodná má byť. Tak tá pôvodná je v nejakej výške, tak tuto by mali sfrezovať a dať s touto do rovnakej výšky, či to je bočná ulica, hlavná ulica, akákoľvek. Potom to má zmysel. Lebo potom bude vznikať na každých bočných ulicách tie odskoky, tie krajové. A tí ľudia si to budú musieť asi dorábať, tak nech to dorábajú oni, alebo ako ja neviem. No. Keď sa prejdeš po tej ulici smerom pod Hájom, je tam spravená podkladná vrstva. Na to áno, samozrejme bude navýšenie zhruba 4 cm vrchnej vrstvy a samozrejme krajnice budú zarovnané do stratené. Dvorom. My určitým spôsobom tam je tá komunikácia 4,5 metrová, tam, kde vyšla 4,5 metra, nie je asfaltovaná tam, kde sú dažďové spuste a nie je asfaltovaná tam, kde sú nespevnené krajnice. Nemá význam položiť na nespevnenú krajnicu asfalt. A to je všetko. Na to je tu pán inžinier Malas, ktorý komunikuje so Štrabakom a toto bola prvý pokus, ktorý sa robil, to je ulica pod Hájom, ktorá sa robila. Už teraz mám informácie, že takýmto spôsobom sa nepôjde, pretože je to moc drahé a moc asfaltu to potrebuje. A bude sa teda ako robiť? No ja Nevieme. To je len tak, že aby sme vedeli niečo. Lebo ono niekde, keď je to málo, áno, ten človek si povie, že teraz prikúpim alebo čo, ale niekde vznikajú zrovna pri tých zlatošoch. To vzniká tak, že keby to mal človek odkúpiť, tak je tam 10-20 metrov štvorcových. A tam je to len cesta zatočená takto, akože cesta. A to môže vznikať na viacerých tých parcelách. Vždy, kde bude asi nejaká zatačka, vzniknú tie o mnoho väčšie plochy. A ono to bolo v rovine. A teraz čo ten dotyčný, čo tam bude robiť? Tibor, keby si bol počúval na začiatku, ja som počul. Povedal, že individuálne sa bude pristupovať ku každej komunikácii, pretože nedá sa to nalinajkovať ako a idem. Veď ja to ani nekritizujem, to sú otázky, lebo veľa ľudí sa pýta a stále sa pýta a my to stále ešte odoháňame ako tak, že veď sa to stihne, no ale musím vedieť aj že asi ako to bude vyzerať, no. Pokiaľ vieme, čo moc nevieme. Osobne sa to nestihne, pretože ešte na niektorých uliciach vôbec nezačali kopať nič, takže ako veľmi sa toho obávam, ako to všetko dopadne. Myslím si osobne, že časť toho diela v rámci tých možností, ktoré tam sú, sa presunie ešte do budúceho roka. Našťastie sú voľby a nikto sa nám dlho nebude venovať. No, to by som kým sa zorientujú na daných funkciách. Dobre, ešte niekto? Môžem? Nech sa páči. Pán predseda, môžem sa vás pýtať, ja som sa na to už pýtal ohľadom tých fotovoltaických panelov. To vlastne tá faktúra to bola na to oprava. Dobre, znovu zapojenie. A tam vlastne prečo nefungujú tie panely, sa odpojili nejako tá demontáž, čo tam bolo, keď som tam bol na tom funkcii? Nie, takto. Pokiaľ si všimol, tak sa robilo prepojenie od výťahu smerom na stavbu ďaleka. A tam boli fotovoltaické panely, áno. Tieto fotovoltaické panely samozrejme sa odstránili a keďže to je tam Lexan, to bolo prihľadné, tak jednoducho sa už naspäť nedali. Zatiaľ sme ešte nenašli miesto, kde by sme ich namontovali. Čo sa týka fotovoltaickej elektrárne ako takej, ktorá tam je, museli sme ju rekonštruovať, pretože Stredoslovenská energetika namontovala elektromer, ktorý si môžu pozerať už priamo na dispečeri. A zistili, že my dodávame do siete neoprávnenú elektrickú energiu vyrobenú, čo nesmieme. To znamená, odstavili nám celú fotovoltiku, museli sme nejak prerobiť tak, aby sme do siete nedodávali ani kilowatt. A to je vlastne tá cena, ktorá je za prvé, za druhé,
rámci toho sa spravila už celková rekonštrukcia, pretože je to už nejaký čas, čo sa montovala tá technológia tam a už je novšia, úspornejšia a tak ďalej a tak ďalej. Takže popri tom sa vymenili aj meniče a podobné veci spojené s tým, aby teda tá fotovoltická elektrárna pracovala čo najlepšom režime. A nezvažovalo sa ešte potom na tú prístavu dať nejaké fotovoltické panely? Zatiaľ nie. My zatiaľ riešime, čo sa týka fotovoltiky. Máme túto spracovaný projekt zatiaľ na obecný úrad, zhruba s rozpočtom 46 000 až 48. Čakáme, či bude nejaká výzva vyhlásená, alebo nebude vyhlásená. V tom prípade by bol z časti obecný úrad sebestačný. Výrobou elektrickej energie prípadne by si mohol aj do záložných zdrojov dávať. Vypracováva sa projektová dokumentácia pre fotovoltickú elektráreň na materskej škole aj na základnej škole. To znamená, že nejakým spôsobom musíme mať pripravené projekty pre to, ak by boli vyhlásené nejaké výzvy. Lenže tragédia týchto výziev je to, že napríklad vyhlásené materské škôlky, okres Ilava nepatrí do oprávnených žiadateľov, vyhlásené školy, zrejme to bude to isté, vyhlásené cyklotrasy, jedine mestá nad 20 000 obyvateľov. To znamená, že reálne sa nedá čerpať momentálne. Ja, tak môžem ešte. Chcem sa ešte pán predstav pýtať, že bol som naposledy v Podváži, tam sa neuvažuje na podbitie toho prístrežku a žlaby osadenie, lebo to by sa tam asi patrilo na cintoríne. Je to také? Nie, tam sa neuvažovalo s týmto už vtedy, keď sa to realizovalo, tak prakticky zhotoviteľ, lebo to sme si nerobili celkom sami, akože neodporúčal na ten účel, že je to zbytočné tam. Pokiaľ je tam 1-2 pohreby do roka, čo viacej nebýva. A nehrozí tam nejaké riziko toho, že to tú strechu odfúkne a... Podľa mňa tá strecha je ukotvená dostatočne na to, aby... Lebo z vizuálneho viacými prvkami je dostatočné a sú tam dokonca, poviem tak, sú tam použité také trámy, ktoré sa bežne nepoužívajú pre takéto prístrežky. Používajú sa menšie. 12x12, 10x10. Stačí pozrieť aj túto pred úradom, prípadne iné prístrežky, ktoré si môžete kúpiť na Palmaxe alebo kde. A používajú sa normálne ukotvené. Dobre, ďakujem. Martin. Ja som ešte neskočil tam starosta. Pardon. Dostal som otázku teda, že voľby, že prečo budú voľby v škole. Prečo napríklad nebudú na obecnom úrade. Viem, že asi v kultúrnom bude svadba, to som vydedukoval. Že prečo voľby ešte mohli byť na... V kultúrnom je svadba, chceli sme to spraviť tuto, ale momentálne nás požiadali projektanti, ktorí sú tu, o poskytnutie priestorov dole, ktorý je, vzhľadom na to, že klub dôchodcov je presťahovaný na nadlekáreň, teda tam je priestor vytvorený pre stretávku seniorov a tento priestor dostal voľný, mali prejavili o záujem, takže si ho preberajú a vzhľadom na to, že nie je problém spraviť voľby v škole po dohode s pani riaditeľkou a tak ďalej, je to prístupné, je to bezbariérové, nemusí sa chodiť po schodoch, myslím si, že je úplne vhodné na to, aby sme, tuto by museli chodiť hore po schodoch, áno, tam nemusia chodiť nikde, je tam bezbariérový prístup. A budú to mať aj jedni, aj druhí v jednej miestnosti, s tým, že jeden pôjde doprava, druhý doľava, tak ako sa chodilo v kultúrnom dome. Áno, v kultúrnom dome je sobáš, ktorý bol vopred, už odklepnutý, určite mohli sme ich vyhodiť odtiaľ, ale bolo by to asi nepekné. Niekoho, kto si zablokoval priestor predtým, než naša vláda sa rozhodla spraviť voľby. Ak ešte môžem ďalšiu otázku. Zaregistroval som na webovej stránke zmluvu na hracie prvky rodinka, tie prvky budú kde osadené? Pri základnej škole a materskej škole. Dobre, a ak môžem posledný. Čo sa už aj realizuje? Videl som teraz taký ten prístrešok vpredu, tak som asi pochopil, len to som zaregistroval dnes, keď som bol v škole. Posledná vec, čo chcem, dostal som na e-mailovú adresu podnet od skupiny občanov dôchodcov. Ak dovolíte si ho, ja vám ho prečítam. Podnet skupiny občanov dôchodcov. V poslednej dobe obec robí hlavne pre mladých občanov, na tých starších a starých sa zabudlo. Okrem dotácií pre klub dôchodcov kresťanských seniorov nič. Klub dôchodcov 2000 eur, na čo minú nie je známe, žiadne aktivity. Klub kresťanských seniorov 800 eur združuje aj cez polných z Bohní, Tuchyne, Dulova a ostatní občania dôchodcovia z Prúskova nič a je ich prevažná väčšina. Navrhujeme preto pomôcť všetkým občanom. Jesenné posedenie občan so starostom, zúčastňujú sa čoraz menej občanov z rôznych dôvodov. Tí z minulosti mnohí už zomreli a noví dôchodcovia nemajú záujem, nič sa tam nerieši, poslanci nie sú pozvaní.
Podľa poznatkov pri tom občanom starosta buď príde neskôr, alebo povie niekoľko vied, alebo odjde predčasne, lebo údajne čakajú ťažko chorí v Trenčine a nechá všetky na pospas, aby zjedli, čo majú, pobrať sa domov. Táto akcia sa míňa účinku. Minimálna účasť znamená, že veľa jedla zostane, že a prevláda všeobecný názor dedine, že zvyšné jedlo a pitie si rozdiela medzi seba obecný úrad s rodinami a prívrženci. To vyvolá zbytočné zvady a nedôveru medzi občanmi. Navrhujeme zrušenie tejto akcie a peniaze na to určené rozdeliť medzi všetkých dôchodcov formou vecných darčekov alebo peňažných. Poukážu na nákup v miestnych obchodoch, takto to funguje a stočatá v okolitých obciach. My uprednostňujeme pomoc formou potravín a jedla tiež. Príspevkom pre každého dôchodcu na stravu, napríklad poskytnutím určitého počtu stravných lístkov v mesiaci, roku, plné alebo čiastočne hodnotené nákup jedla v miestnych reštauráciách. Tento názor zdieľa väčšina občanov dôchodcov, ktorá neverí. Kto neverí, nech sa vás pýta. Skupina občanov dôchodcov. Je tam skupina, ktorí sú to občania? Nie, toto je... Tak na to sa môžem podpísať aj ja. Ja som to dostal do mailu. No tak v poriadku, lebo jeden napísal a poslal. Za občana a za teraz už aj za dôchodcu, lebo pokiaľ Peter píšeš niečo a dávaš, povedz svoj názor. Ale nie, občania mi povedali a ja to prenášam. Ja to skôr zoberiem tak, keď mi to povieš ty, alebo pošleš mi to ako pripomienku, ja sa na to neurazím. Ale schovávať sa za občana, občania mi povedali, aby som, dôchodcovia mi povedali, aby som. Opýtaj sa tých dôchodcov, ktorí chodia na to stretnutie raz do roka a ako sú radi, že sa stretnú s tými niektorými svojimi kamarátmi, priateľmi a tak ďalej z Podvážia, z Sarčine, lebo sa celý rok skoro nevidia. Hlavne, keď bolo to covidové obdobie. A ja viem, je to vecou názoru, áno? Ja to nikomu neberiem. Keď tam bude 300 podpisov... Nepresadzovať tu niečo, čo je možno, že otázkou 2-3 ľudí, alebo 5 ľudí a schovávať sa za dôchodcov obce Pruské. Môžem k tomu sa vyjadriť, pán starosta? Moment. Ja sa chcem k tomu vyjadriť. Moment. Čo sa týka týchto aktivít, nie je pravda, že tam nie sú volaní poslanci. Vždycky tam poslanci volaní boli. To, že neprišli, to je druhá vec. Ďalšia vec je tá, že ja odtiaľ odídem. Ja som rozvážal treba Savčinu Podvážie, keď bolo treba, svojím autom na konci, spolu s hasičmi. Takže je to tam také a to je celé je to zlé. A jedlo si rozdeľujete medzi rodinných príslušníkov. Nech sa páči. Môžem sa k tomu vyjadriť? Tak to vieš, kto to písal. Môžem sa k tomu vyjadriť? Nech sa páči. Pán prednosta, ja vás poprosím, neobviňujte ma z niečo, čo som neurobil. Ja som tento podnet dostal. Nie sú tu podpísaní, prišiel mi z e-mailovej adresy dotyčného človeka. Nie, povedal, že ja sa schovám za občanom. Nie, neschovám sa. Dotyčná osoba povedala, aby som to prečítal v zastupiteľstve, ja som to urobil. Ďakujeme. Nie je tu dôležitý môj názor, čo si ja to myslím. Ja som... Moment. Ale zrazu je to dotyčná osoba. Nie sú to dôchodcovia. Je to dotyčná osoba. To poslala z mailu nejakého mailu. Tá dotyčná osoba poslala... To nemôžem aj ja. Ale rozumiete, ja som povedal, že to predložím. Nie, podstatný môj názor nie je, aký mám ja na to názor. Ja som povedal, prečítam, ty sa k tomu vyjadria ostatní poslanci. Keď sa to založí, vybavené, ja som prečítal, ja dotyčnej mailovej osobe odpíšem. Môže si pozrieť našu mailovú adresu, môže to... A srdečne ju pozývame na stretnutie dôchodcov. Ja jej toto odpíšem, ja poviem, že som to prečítal, bude to v zápisnici a poviem, je to pre mňa vyriešená vec. Okrem toho štandardne dôchodcovia dostávajú na konci roka salónky alebo nejaké sladkosti, pokiaľ splnia nejakú vekovú hranicu, naposledy to bolo 65 rokov a viac, 70 a viac. Akurát pani XY mala veľkú údavu, že ona nedostala, ale to, že má 66 rokov, to je ako 70. Ja, ak môžem, ja tej pani odpoviem toto, čo ste prezentovali, a je to pre mňa vyriešená vec. A srdečne ju pozývame na stretnutie s dôchodcov. Nie, ona tam chodí. Podľa všetkého tam tá pani chodí. Už vieme teda, že to je pani. Kto povedal, že to je pani? Ty si vravel, že tej pani odpíšeš. Aha, vlastne. Tak som prezradil to, čo som nemal. Detektívna dedukcia, ale nevadí. Prezradil som to, čo som slúbil, že som nemal. Nepodstatné. Dobre, môžem to dokončiť? No. Dobre. Že na budúce je treba povedať, pani, zúčastňujte sa, ako sa zúčastňujete a každému to dajte, kto tam je, podpísať a potom to má tú váhu, čo to má mať. Dobre, ešte a možno, že dostanú finančné. Ešte niekto niečo? Ak nie, uzatváram diskusiu a uzatváram aj dnešné zastupiteľstvo. Ďakujem za účasť. Pána Boha.
Alebo pani Baginová niečo chcela, nejaký bod. Ja sa chcela ohľadne tých hodníkov ešte spýtať. Tak sa spýtajte mimo zastupiteľstva. Dobre. Ja len, že Však sa starosta pýta. Ja vám neodpoviem, lebo sami oni naťahujú tie termíny, takže... Akože kedy to bude, to nevieme, ale... Ale dať ich dajú určite do pomoci.